A kto sa zobudil? Čau, Pepsík. Čau, jak sa máš? Dobré ráno, Pepsík. Musím zvýmiť baterky, to sa nedá s týmto, what the fuck. Wow! To je on, čo už to ide hneď. Teraz ma tam není ani vidno poriadne. Z kameru viac nasebaných. Trošku je to také osobnejšie, chápeš? Zdravím tu všetkých pri Coffee Talku. Som tak randomne vymyslel, mi to prišlo ako dobrý nápad, som sa pred chvíľkou zobudil. Prajem si kávičku a neviem sa porozprávať, čo mám na srdiečku. Coffee Talku by som chcel sa porozprávať dneska o, ako ste už názvu videli, trh s grafickými kartami má problém, minimálne tu na Slovensku. Kto nevie, tak o stávanie počítačov a o počítačový hardware sa zaujímam už, to bude 5 rokov, čo sa o to zaujímam. Som to sformoval to vetu jak totálny hotentot a väčšina z vás vie, že že Nvidia vydala nové grafické karty z rady RTX 5000. No a kamaráde môj, čo to robí s trhom? To je v prdeli. Čo sa teraz deje, tak vyšli 5080 a 5090. Budú vychádzať 5070 a 5070 Tička koncom februára. Niekedy tuším 21 február, tuším, to je nejak ako napísané. Môžem sa prísť sa tu pozrieť. Všade je napísané, že niekedy vo februári a skôr to bude druhá polovica februára. Tu nastáva problém ten, že karty zo 4000 rady už sa prestávajú vyrábať. Už skončili ich výrobu v manufaktúrach. No a to znamená, že už nebudú 4000, jediné 4000, čo sú ešte naskladené. Keď sa pozrieme napríklad na Alzu, vy to síce neuvidíte, ja to uvidím, tak musíte mi veriť, že vám hovorím pravdu. Tak RTX 4090 a 80 už si nekúpite, lebo proste už nie sú, už sa všetky vypredali a už ani v živote nebudú, lebo proste už sa nevyrábajú. Posledná možnosť, ako môžete získať ešte 4090 alebo 80 je v prebuildoch, ale to sa neoplatí, lebo tie prebuildy stoja strašné prachy. Za grafiku sa ti to naozaj neoplatí. Tu je teraz fakt, že je problém s tým, že najvýkonnejšia grafická karta, čo si môžete kúpiť teraz, ktorá je teda na sklade, je od AMDčka RX 7900 XTX, čo je zároveň grafická karta, ktorá je výborná na hry, áno, ale zároveň stále o 40% slabšia ako 4090, čož je dosť veľký rozdiel, a o 68% slabšia ako 5090. A teraz si poviete, však si kúpim 5090 alebo 80. Nekúpiš, pokiaľ nemáš asi, že neviem, asi 5 ladvín, ktoré môžeš predať. Tí, čo nevedia, tak vždy keď vidia nejaká nová ráda grafických kariet, tak sú tu scalpery. Scalpery sú ľudia, ktorí jednoducho vykúpia všetky zásoby týchto grafických kariet, potom ich ako keby z druhej ruky, Bazoš, eBay, ich proste predávajú za drahšie, aby proste zneužívajú to. Vyslovene, že je to tak ja v tých ľudí fakt nemám rád, akože je to strašný biznis, ale akože ako keby zdierajú ľudí. Napríklad MSRP 5080 je $999, ľudia to predávajú na eBay za 3500 cca, asi 3600 občas. A keby si chcel kúpiť 5090, tak buď si ju nekúpiš, lebo ti proste buď príde, keď si za 2 litre, čože aj MSRP $2000, tak si môžeš na eBay kúpiť čisto papierik. Čože akože taký teraz obľúbený scam, je to jednoducho, že napíšu iba do popisku, že kupujete iba papier, hej? Ale to je tak napísané, že ľudia si to ani nevšimnú a jednoducho si to kúpia tú grafiku a dojde im kus papiera, na ktorom je vytlačený obrázok. Ale keby ste naozaj sa vám podarilo, tak ja som jedného capka som videl. Na pár sekúnd to tam bolo. Za $5700 predával grafickú kartu. Za to máš len na zapísi, čo to je proste. Teraz je problém ten, že očakávam, že toto isté sa stane aj s 5070 a 70 Tičkami, že ľudia prídu, vyskalpujú to, aj keď má stať 5070 $550, proste bude stať, čo ja viem, 2,5, lebo proste scalpery, ktorí chcú na tom zarobiť a chcú odžubať ľudí. Tým pádom sa vyradí, už aj 4000 sa vyradia, takže od Nvidia iba 5000 môžeš kúpiť. Alebo môžeš ísť do AMDčka, ale AMDčko nie je dobrá grafická karta pre kreatorov. Poviem to tak, akože tie drivery sú stále na tom tak všeliak. Teraz keby som chcel skladať herný počítač nejaký nadúpaný, tak určite by som šiel do AMDčkovej karty, do tých ich Radeon RX. Pokiaľ to chceš len na hry, hej? A nechceš používať DLSS, akože čo je tá akože umelá inteligencia, čo ti dotvára výkon alebo grafiku,
tak čo má teda iba Nvidia, tak určite chod do AMDčka. Keď chceš niečo, ako keď chceš komp na rendering a takéto veci, musíš stále myslieť na to, že Nvidia je proste na tom lepšie. Povedzme si to na rovinu, ovládače majú lepšie správny kodek a celkovo lepšie fungujú, čo sa týka produkcie a podobne. Neviem, čo furt AMDčko robí, čak už nechám spravte už normálnu grafiku, ktorá nebude len prehráčov do... Ja, bože. Aby som vám vysvetlil, prečo ma toto trápi. V blízkej dobe chcem upgradeovať na 4070 Ti Super a i7 14. generácie. Teraz keď sa pozriem, tak je ešte na sklade pár kusov, no od včerajška sa zvýšila na cene 30 eur. Aj na sklade pár kusov, no pár, nad 5 kusov, hej. Ale moje postavenie je také, že teraz ešte nemám úplne financie na to, predsa len som chalanisko, ktorý neviem, jak si má zarobiť, ty vole, proste 1000 eur len tak z ničoho, nič ma asi padne tak do huby z neba, neviem. No a proste to je ten problém, že keby som chcel upgradeovať neskôr, tak už nemôžem, lebo proste už nebudú. Čo keď sa pozrieš na second hand market, tak zároveň ja nerad mám používané grafiky, fakt, že to nemám rád. Mám používanú grafiku, dobre funguje, ale zase ona je z bazaru opravená, čo je druhá vec. Ale keď si kúpeš od niekoho vyslovene, že z druhej ruky grafiku, tak neviem, ja som taký, môže to byť neviem ako dôveryhodné, ale za prvé nemáš záruku, čo pri grafike chceš mať záruku, lebo fakt ako pri grafikách nikdy nevieš. Tak vám poviem, podľa mňa do konca februára všetky 4000 budú vykúpené, okrem 4060, ok? Keď chcete kúpiť 70 alebo 70 Ti Super, alebo 70 Super, hej, ako však vlastne iba super verzie už sú. Odporúčam porozmýšľať nad tým teraz, či ako, hej, keď chcete upgradenúť, lebo povedzme si na rovinu tie 5000 budú proste rok, to bude, že proste minimálny rok to podľa mňa bude, že to bude takéto rozhasené s tými cenami, že proste ceny budú zlé, veľmi zlé. Keď nemusíš skladať počítač teraz, nerob to. Keď rozmýšľaš nad upgradeom a chceš mať komp, čo zvládne produkciu, akože myslím rendering, ťažká robota, hej, tak to správ asi ideálne teraz. Keď na to nemáš prachy, tak ešte 2 roky musíš byť s tým, čo máš. Ja mám napríklad GTX 660 Ti a musím povedať, že keď Nvidia oznámila, že ruší podporu driverov v 2025 na všetky grafické karty GTX, čo sa týka akože 10. generácie a 16. generácie, ja som sa takto na nich kúpol a povedal som si, že nie! A zároveň ten výkon už je taký, že predsa je to grafika, čo kedy vlastne bola vydaná 1660 Ti, to bolo nejak 2018 tuším, dokonca 19, ok, takže grafika má 6 rokov a už jej zrušili podporu, teda idú jej rušiť podporu driverov. Prosím? Takže je to smutný príbeh pre všetkých, čo majú GTX-ky. Bohužiaľ, musíme sa s tým zmieriť. Môj conclusion z tohto celého japovania, čo som tu teraz hovoril, nejak to zhrniem. Keď nepotrebuješ upgradeovať komp, neupgradeuj ho. Čakaj, hej, minimálny rok, počkaj, určite, hej. Tí, čo ste takí ako ja, že máme ešte GTX-ky, upgradeujme buď teraz na 4000, lebo 5000 sa neoplatia, to by som ako teraz vôbec neriešil. Zároveň veľa ľudí není zastanca práve DLSS, umelá inteligencia a podobne, čo na čom je hlavne stáva na 5000 rada. Tam máš väčšinou nejak iba 10% výkonu, pri 5080 na rozdiel od 4080 je fakt, že výkon 5%, 10% v niektorých veciach skoro nulový. A je to smutné, ale spomíname, že keď vychádza 4000 séria, tak 3000 ešte stále sa vyrábali, hej. Ale tam potom vznikali nejaké problémy, trhové problémy, preto Nvidia odmieta to robiť teraz a už 4070 už sú vyradené z voľného, takže už posledné kusy sa teraz dopredávajú. To bolo všetko, čo by som chcel, kávu už mám skoro dobytu. Ešte chcem niečo trošku k tomuto kanálu povedať. Môžete si všimnúť, že som teraz natočil 2 herné videá a mal som pripravené ďalšie, ale povedzme si na rovinu, herné videá nie sú veľmi to, čo by som chcel robiť a viac sa chcem zaoberať o počítačový content a dúfam, že aj budem mať príležitosť robiť videá aj zo stávania počítačov, lebo tak zistíte časom, čo mám v pláne ešte, na čom teraz pracujem dosť, preto aj nemám čas veľmi na videá, tak len takéto videjka. A chcel by som robiť videjka, kde budem občas hovoriť o tom, čo je nové vo svete komponentov počítačov a podobne, lebo chcem si robiť aj pre seba taký akože nech som stále lebo chvíľku to neriešiš a za 2 mesiace aj nevieš, čo je nové. Takže ak sa vám tento štýl videa možno páčil, takýto iba apovací, rozprávací pri kávičke, tak dajte vedieť. Ja sa nás budem tešiť ďalšieho videa. Ja už mám kávu do pitu, takže sa s vami lúčim. Čaute.